ty lúzera. Hele, no a v Čechoch se mluví jedna věc, že se podle Ukrajinců se víš, každý ukrajinský YouTube mať seriózne skáže, ja, o také podmienky a tak a ja, mafiáni za dela z lopatou nastavia, hovorím, a my sme mu tak ako dolámali tú lopatu na krte, říkám, si mafiáni, prídi do Vratislavi, do Nitry, do Lasnice, respektíve, už nemáš. Proč se jich bojíte do piči? Slovákovi rozličujete, tam, víš, to není o tom, že kde sa kdo narodil, ale to je o tom, že aký je kdo chlap. No, to je pravda, to je pravda. Ale Slovákého kokota, víš, aký boli oni, však oni sú sprostí, jak tá stena do piči. No Ovšťatá, ja ju ešte oštím. No, jasný, že jo. A ty nám berú robotu na Slovákov, počkej, ja som Československá, v podstate, už sme rozdelení, ale ja som tu doma, ne, voľaký vyjebaný kokot z Kazachstanu. Sa otočím na 3 razy a hneď na prvý pán. Čau. Čau. Čau.